Jasno, zasa držíme slas, prosím, majú šťastie. A tak budem rád, keď mi ten mozog nenarastie. Mám rád lúko zasi ako fekalista sranie. Mám rád filmy, ktoré chápu všetci, iba ja nie. Mám rád baby bavia chlapče, ty si ale prípad. Pre tých, čo to nepochopili, uvediem príklad. Minule sme na záhrade polievali plantu. Švagro zastal pivo a ja kvôli liekom fantu. Ani nie tak kvôli liekom, ako kvôli starej. Takže keď ich doužívam, abstinujem ďalej.